Čaute ľudia, v ďalšom videu. Dneska to bude video z mojich príbehov zo školy, takže ak sa vám video bude páčiť, dajte mi odber, veľmi to pomôže, ak sa vám video bude páčiť, dajte mi like a môžem ísť na to. A dneska to bude príbeh, čo sa dneska nám stalo v škole. A dneska sa nám v škole stalo, že sa nahlásila nám v škole bomba. A tá bomba bola akože takto, že my sme boli na hodine a hneď zrazu riaditeľka tam začala vyhlasovať, že musíme evakuácia, či neviem to teraz vysloviť, ale že musíme ísť proste na dvor, na školský dvor, dozadu. A my, ak sme išli, tak my sme chceli ísť z predného vchodu, ale tam nás nepustili, tak my museli ísť do zadného vchodu. A ak sme tam išli, tam čakali a potom prichádzali, neviem, tam boli veľa policajtov, tam prišlo na autách asi aj s psami. A potom aj pyrotechnici tam prišli a všelijakí. Tak. A potom keď sa dneska nastalo. A potom na konci asi sme tam boli hodinu. Tak sme išli a potom, že tú bombu tam nenašli. Tak tú bombu tam nenašli, ale že sa to stalo to isté ako nám na škole, že aj v Prievidzi. Tak ja neviem. Takže naozaj sa nám to dneska stalo. Toto video bolo všetko a vidíme sa v ďalšom videu z príbehu. Čau.